Neviem, koho budem fotiť, keď mi už teraz odídete za chvíľočku. Ste ma dojali k slzám, určite teraz vyzerám ako nejaký abstraktný obrázok, taká roztečená celá. Ale chcela by som vám na záver ešte povedať pár vážnych slov a potom už sa budeme len zabávať. Dnešný slávnostný večer každého z vás dobí zelená maturitná stužka. Je pre vás odmenou za mesiace štúdia a máte ju právo nosiť až do vykonania maturitných skúšok. Verím, že prípravu na maturitu nezanedbáte a štúdium v našej obchodnej akadémii v máji ukončíte a naše cesty sa navždy rozídu. Jeden študentský výrok hovorí, od učenia ešte nikto neumrel, ale na čo riskovať? Aj keď som proti akýmkoľvek rizikám, tento hazard vám výnimočne povoľujem. Želám si totiž, aby ste štúdium na našej škole úspešne ukončili a aby si každý z vás našiel svoje miesto v živote a bol šťastný. A teraz vypustím tento balónik symbolicky, aby sa splnili všetky naše sny.